jeden deň ako sa už pripravuje aj v najvyššom stupni prípravy. Nachádzam sa v Alze, v najväčšom logistickom centre v Senci na Slovensku a dostal som prvú prácu. Ešte nemám uniformu, takže som taký, ako som prišiel z ulice. No, slot 3. A? Dávid, poď sem. Jeden kus ide... My si beriem domov. Haló, bednička, haló! Decka, takto to funguje v logistickom centre a to bola na začiatku. Čo skoro uvidíte celú halu a všetko, čo sa tu deje. Ešte sa jeden deň ako v najväčšom triediacom stredisku a logistickom centre v Alze sa dokážu diať aj takéto veci. Ja som kľudne v tej bedničke mohol byť aj ja. Základ je, aby sa bednička trafila a väčšinou sa trafí. Už čoskoro, jeden deň ako.